Ešte raz teda zopakujem, kto ste to nepočuli, tak poprosím vás napísať do chatu, či športujete alebo nešportujete. Teda 0 je, že nešportujem vôbec, 10 je, že ste športovec na vrcholovej úrovni. Super. Peťka, trojka, dvojka, peťka, devina, osmička. Super. Ešte niekto nehlasoval? Ja som odchádzal posledný z miestnosti a boli tam asi 4 a ešte, tak neviem. Super, čiže ty si hlasoval už? Ja som nehlasoval ešte. OK. Čo máme hlasovať prvo? OK. Tak ešte raz zopakujem posledný krát, kto vlastne ste sa pripojili neskôr. Zahlasujte do chatu. Či športujete alebo nešportujete. 0 je, že vôbec nešportujem a 10, že som športovec na vrcholovej úrovni. Dobre. Tak vítam vás dnes na prednáške Mentálny coaching pre športovcov. Na začiatok vám poviem pár informácií o mne. Moje meno je Klaudia a mám vyštudovaný personálny manažment na Ekonomickej univerzite. Mám skončené 2 koučovacie výcviky. Jeden koučovací výcvik je práve v Power Coaching. Som koučka a som zároveň športovkyňa telom i dušou. A toľko na úvod o mne. Poďme sa teraz pozrieť, o čom bude dnešná prednáška. Tak na začiatok vám poviem môj príbeh. Následne vám poviem, čo robí mentálny coach a v čom spočíva mentálna práca športovca. Následne si povieme niečo o osobnosti športovca, o mentalite víťaza. Dáme si také jedno krátke cvičenie. A jednu techniku vám poviem, ktorou je vizualizácia. A na záver si povieme príklady z praxe. A môj príbeh. Keď som mala 7 rokov, začala som sa venovať hádzanej. Vyrastala som v meste, kde sa hrala buď hádzaná, alebo futbal. A naši ma dali na hádzanú. Prešla som si všetkými vekovými kategóriami od prípravky až po najvyššiu Československú ligu, kde som hrala aj profesionálne hádzanú. Dosiahla som množstvo kolektívnych úspechov. A šport ako taký ma naučil disciplínu, naučil ma trpezlivosť, súťaživosť a zároveň aj taký tímový duch. A naučil ma zároveň aj vyhrávať, ale aj prehrávať, nakoľko tie prehry najviac formujú toho človeka a najviac sa z nich vie naučiť. A pamätám si na časy, kedy ten mentálny coaching nebol tak často skloňovaným, ako je to teraz, hlavne v tom športe. Naša príprava v tom čase zahŕňala hlavne tú technickú stránku, fyzickú, taktickú, regeneračnú. A na zápase sme sa pripravovali tak, že sme si pozerali nahraté zápasy na kamere. A analyzovali sme zápasy, ako sme hrali, alebo súperové zápasy, ako hral on. A tréner nám častokrát hovoril, že toto si spravila zle, tu si mala spraviť takú kľúčku, tu si mala radšej prihrať spoluhráčke a podobne. Miesto toho, ja som si vlastne neskôr uvedomila, že by som prijala viac také zodpovednosti. To znamená, že by som prijala viac také otázky, ako napríklad, čo by si spravila na budúce ináč? Alebo ako by si to vyriešila teraz? Hej, to znamená také koučovacie otázky, ktoré by mi dali oveľa viac a by som sa aj viac naučila v tej chvíli možno, ako prebrať tú zodpovednosť za svoje činy. A keď som hrala posledný rok aktívne hádzanú, tak mi sezóna naozaj dobre vyšla a čudovala som sa, prečo to tak je. A teraz s odstupom času mi to už je jasné. Tréner vo mňa veril a zároveň ja som si verila a necítila som na sebe taký tlak, že cítila som, že proste mi naozaj veril. A hovorieval častokrát vetu, babi, hrajte to pre radosť, choďte na to ihrisko,
a užite si každú jednu sekundu, ktorú budete na ihrisku. Ja som naozaj hrala s takou radosťou, že som na sebe necítila žiadny tlak. A podľa môjho názoru veľa trénerov robí chybu v tom, že motivuje svojich zverencov prostredníctvom takých hrozieb alebo trestov. Napríklad, čo sa stalo aj mne, bolo, keď mi povedala trénerka, keď nebudeš hneď hrať od začiatku dobre, tak pôjdeš sedieť na lavičku. Alebo po prípade, ak prehráte tento zápas, tak budete mať náročný kondičný tréning. A ono to spôsobí potom v tých športovcoch to, že je v strese ten hráč, je v napätí a dôsledkom toho sú také stiahnuté svaly a nevie odohrať dobre ten zápas. Je naozaj dôležité hrať v tom prítomnom okamžiku tu a teraz a nepremýšľať nad tým, aby som tú chybu nespravila až potom a podobne. Aktuálne sa každé leto venujem plážovej hádzanej, možno aj vidíte na slajde a možno sa niektorí čudujete, čo to je za šport na tom piesku. Tak je to plážová hádzaná. A má to trošku iné pravidlá, ale stále je to hra s loptou. A pred jedným turnajom tento rok som si vyskúšala jednu z techník mentálnej prípravy, ktorá sa nazýva vizualizácia. Budem vám neskôr o nej hovoriť. A ako to prebiehalo? Vizualizovala som si dopodrobna, čo budem mať oblečené, ako bude ten zápas prebiehať, ako budem strieľať, kto bude na ihrisku, až po to, ako sme vyhrali ten turnaj a ako ideme pre tie zlaté medaile. A posledný krok bol ten, že som si predstavila to, ako mi nasadzujú medailu, čiže som sa tak zohla a nasadili mi tú medailu. Toto bola všetko tá vizualizácia. A čo myslíte, ako to dopadlo? Môžete dať rôzne typy. Ako si myslíte, že to dopadlo? Dobre, ja vám to teda poviem, keď nemáte žiadne typy. Dopadlo to tak. Zvládali odvahu. No, podľa mňa to dopadlo tak, že si sa zohla a veľmi hlboko si sa musela ukloniť, lebo z tej prvej priečky a z tej prvej priečky ten stupienok je naozaj vysoký, aby ti tú medailu naozaj dali. Ďakujem za podnet. Dopadlo to naozaj tak, že hrali sme veľmi uvoľnene tie zápasy, atmosféra bola veľmi pozitívna a naozaj sme pre tie medaile išli. A pamätám si na ten pocit, ako som sa zohýbala po tú medailu zlatú a mala som v hlave ten pocit, že toto sa mi už vlastne stalo. Ale stalo sa mi to len v mojej hlave. Takže, dobre, poďme sa posunúť ďalej. Čo robí mentálny coach a v čom spočíva mentálna práca športovca? Jednoducho povedané, je to vlastne všetko to, čo spôsobí, aby výkon športovca bol lepší. A môžeme vlastne športovcov rozdeliť do dvoch kategórií. A to športovci, ktorým dlhodobo vyskakuje jedna situácia, cez ktorú sa nevedia dostať. A potom sú to vlastne športovci, ktorí vnímajú, že tá mentálna príprava a práca na sebe je súčasťou toho tréningového procesu. To znamená, že vnímajú, že nie len tá fyzická, technická, taktická príprava je dôležitá, ale aj tá mentálna a preto chcú na sebe pracovať. A tento proces je dlhodobý, to znamená, že s každým športovcom sa pracuje individuálne. Samozrejme, môže sa pracovať aj s celým tímom, ale konkrétne ja pracujem individuálne s tými hráčmi. A tento proces môžeme rozdeliť do takých štyroch kategórií, a to, kde sa pýtame otázky čo, prečo, ako a s kým. A je potrebné vlastne na začiatku lepšie spoznať toho športovca, jeho originalitu, to vlastne kam smeruje, čo chce dosiahnuť. A rieši sa na začiatku vlastne aj ten dlhodobý cieľ, ale primárne sa zameriavame na ten krátkodobý cieľ alebo kratší cieľ, čo sú vlastne tie 3 mesiace. A mojou úlohou je dobre sa pýtať a počúvať,
ten športovec si sám dáva tie ciele, ja mu do toho samozrejme nezasahujem. A úvodné stretnutia sú o tom, aby sa sám sa lepšie spoznal, a kam smeruje, čo robí. To znamená, že to je tá otázka čo, potom nasleduje tá jeho motivácia, to znamená, prečo to robí, ten jeho zmysel. A následne je tá otázka ako. Ako to spraviť, ako sa po prehre vrátiť do toho tréningového procesu, ako vyhodnotiť turnaj, ako sa poučiť z prehry. To znamená, že tá otázka ako, čokoľvek to môže byť, tie možnosti. A nemenej dôležitá otázka je s kým. To sú vlastne tie vzťahy. Aké má vzťahy s kolektívom, s realizačným tímom, s trénerom, čiže je to tiež veľmi dôležité. Osobnosť športovca. Sú vlastne také dve kategórie športovcov, a to tréningový a zápasový hráč. Tréningový hráč je taký, že podáva tie najlepšie výkony na tom tréningu, ale v zápase mu to až tak dobre nejde. A zase ten zápasový hráč, na tom tréningu mu to tak dobre nejde, ale keď príde zápas, tak je ako ryba vo vode, teší sa tej atmosfére, teší sa, keď diváci ho povzbudzujú, čiže naozaj si to užíva a vtedy má tie maximálne výkony. A prečo to tak je? Je dôležité hľadať dôvody tohto fenoménu a je dôležité pracovať s jeho pocitmi. Prečo vlastne to tak je? Prečo sa vlastne cíti na tréningu dobre a v zápase už nie? Alebo opačne, prečo sa v zápase cíti dobre a na tom tréningu nie? Čiže treba hľadať treba pracovať s tými pocitmi. A možno sa vám to bude zdať zvláštne, ale až 80% našej osobnosti sa vytvorí od 0 do 6 rokov a zvyšné percentá vieme ovplyvniť prácou na sebe a svojim rozvojom, keď budeme vlastne na sebe pracovať. A je to naviazané na dve obdobie nášho vývoja, na obdobie vzdoru a obdobie ja sám. A obdobie vzdoru je vlastne práca s neúspechom. To znamená, ako bolo zvládnuté, keď vlastne to dieťa nebolo úspešné. Hej, že ako bolo, aká bola tá práca s tým neúspechom. Následne je vlastne obdobie ja sám, kedy dieťa chce robiť všetko samo, ale mu to nedovolíme. To znamená, že poviem vám príklad. Napríklad dieťa má tenisky a nevie si zaviazať šnúrky a miesto toho, aby ten rodič bol trpezlivý a naučil ho viazať si tie šnúrky, tak miesto toho kúpi radšej tenisky, také nalepovačky, kde nie sú šnúrky. A spravil vlastne to, že dal tam tú prekážku a on sa nebude vedieť naučiť viazať si tie šnúrky. Možno časom, ale nie v tej chvíli. A v budúcnosti sa nebude vedieť vysporiadať s tou prekážkou, keď nastane. Keď to vlastne prenesieme do toho športu, tak super vám tiež neuľahčí tú situáciu, že nech sa páči, môžeš dať gól, alebo nech sa páči, môžeš ma obísť, hej, čokoľvek. Čiže tak. A základná vlastnosť každého športovca je disciplína. A športovec bez tej disciplíny je ako ryba bez vody. A keď ten športovec nemá tú disciplínu, tak sa nevie vlastne podriadiť v tom tréningovom procese, nemá také výkony, ako by bolo potrebné. A skôr stagnuje, alebo dokonca klesá jeho výkonnosť. A šport formuje vlastne nielen po psychickej stránke, ale aj po tej fyzickej. A teda formuje sa vytrvalosť, rýchlosť, sila a koordinačné schopnosti. A toto sú hlavné štyri schopnosti, ktorými sa športovci odlišujú od tej ostatnej populácie alebo od ľudí, ktorí nešportujú. A športovci vlastne dokážu zniesť väčšiu fyzickú záťaž, dosahujú vyššiu výkonnosť nielen v normálnom živote, ale aj v extrémnych situáciách. Športovcom počas kariéry sa buduje pocit súdržnosti, a to tzv. Tímový duch. Je to najmä v kolektívnych športoch,
ale zároveň aj v tých individuálnych, nakoľko ten športovec v individuálnych športoch nikdy nie je sám. Má tam ten realizačný tím, čiže aj v tom prípade sa mu formuje ten tímový duch. Športovci by mali mať obzvlášť vyvinuté vôľové vlastnosti. To znamená, že vôľové vlastnosti, ako je vytrvalosť, trpezlivosť, disciplína, pracovitosť, sebazaprenie. Je to naozaj dôležité, pretože aj keď by bol najlepší talent, najväčší talent, keď by nemal tieto vlastnosti, tak by sa nevyrovnal človeku, ktorý by naozaj ten dríč naozaj mal a driloval, takže by sa nevyrovnal tomu človeku, čo naozaj driluje. A dobre. Mentalita víťaza. Vrcholoví športovci neustále posúvajú hranice ľudského potenciálu, zabehnú pretek rýchlejšie, skáču vyššie, ale vždy je len jeden prvý. Iba jeden príde do cieľa prvý, iba jeden skočí vyššie. A čo rozhoduje o tom, že športovec sa stane víťazom, že bude prvý? Sú to fyzické predpoklady, alebo dlhšia príprava, lepšie športové zázemie. U detí možno aj to, ale každé dieťa sa dostane do takého veku, že fyzické predpoklady, dlhšia príprava sa viac menej vyrovnajú a často nenachádzame vonkajší znak, ktorý by vlastne predpovedal, že kto bude víťazom. A tu sa dostávame vlastne k pointe, všetko je v hlave. Pretože v hlave máme najviac priestoru na zlepšenie, pretože v rámci fyziky máme určité obmedzenia, kde to telo nepustí, ale v hlave sa môžeme stále posúvať, rozvíjať, rušiť staré vzorce, ktoré sme naučení robiť. Napríklad také zautomatizované umývanie zubov. Ono je to tak zautomatizované, že niekedy si ani neuvedomíme, že čo robíme. Predstavte si teraz situáciu. Umývate si zuby a skúste mi povedať, čo vtedy robíte. Či len umývate si zuby, alebo na niečo myslíte, alebo niekde chodíte po byte, ako to máte vy? Čokoľvek vás napadne. Je to, povedal by som, nejaký plánovací čas, alebo také niečo. Mm-hmm. Čiže plánuješ vlastne v hlave už, že čo budeš robiť? No čo to len nemá tie zuby. Nebolo ťa dobre počuť? Skús ešte raz, prosím. Že na čokoľvek myslím, len nie na to umývanie zubov. Mm-hmm. Áno, čiže myslíš na hoci čo iné. Ja pri tomto trénujem to, že si chytám tú kefku z jednej ruky do druhej, čiže aj pravou, aj ľavou, aj v rôznych iných polohách. A zároveň multitaskujem, trénujem si tie 3 minútky multitasking, takže umývam svoje, popri tom regulujem tam deti, že už nech si vyviluje, nech si otočí časovač, a nech si umie aj zadné, pomôžem mu trochu a tak podobne. Uh-huh. Takže toto je taký ten vedomý multitasking, ktorým sa tak ako keby ten mozog ráno rozbehne. Uh-huh. Ďakujem. Ešte niekto niečo chce povedať? Ak sa smiem aj ja pridať, tak ja napríklad upratujem byt počas toho, jak si umývam zuby. Uh-huh. Super. Čiže vlastne upratuješ byt. Paráda. Dobre. Ono, presne ako ste povedali, väčšina z vás sa nevenuje tej činnosti, ktorú vlastne vykonávate, hej, že pritom by sme mali robiť tú činnosť vedome a umývať si tie zuby a žiť v tom prítomnom okamihu a nepremýšľať nad tým, čo sa stalo napríklad v minulosti, alebo čo ešte musím spraviť, alebo upratovať byt, hej. Čiže ono to máme naozaj tak zautomatizované, že si to neuvedomujeme a ono častokrát sa potom stane, že nežijeme tým prítomným okamihom, neumývame si tie zuby a ono to môže vytvárať potom aj emočnú nestabilitu, že proste máme hlavu úplne inde. To znamená, že čím viac žijeme v tom prítomnom okamihu, tým emócie prežijeme naplno a je dobré vlastne potom nepremýšľať nad tým, že čo som mal spraviť, čo ešte mám spraviť. Čiže je dobré naozaj žiť v tom prítomnom okamihu.
Dobre, poďme si teraz zhrnúť 11 bodov podľa Maskulina, ktoré označujú mentalitu víťaza. A ja ich najprv prečítam a potom sa ku každému vrátim. Čiže vlastne pozitívny prístup k životu, potom máme vlastne rebríček životných hodnôt, priority a ciele, dobre fungujúci tím, postoj víťaza, komplexný tréning, potreba mentálneho tréningu, povzbudivý sebahovor, športový exhibicionizmus, vzor a ochota pomáhať. Pozitívny prístup k životu, víťaz sa snaží, aby bol, ak je to možné, čo najviac pozitívny, aktívny a iniciatívny. Rebríček životných hodnôt, ako víťaz sa nikto nenarodí. To znamená, že každý si musí preskákať tie prehry a víťaz si však z tých pádov a sklamaní niečo odnáša, niečo zoberie, niečo sa naučí. A športovci by mali mať prioritu ten šport, ale nemala by to byť jediná priorita. To znamená, že ak ten športovec tam nemá lásku, zdravie, šťastie, tak úspech potom pre ňoho veľa neznamená, aj keď by mal len ten šport jednu prioritu. Priority a ciele. Každý športovec by mal mať jasnú predstavu o tom, čo chce dosiahnuť v živote a kam vlastne teda smeruje. A postupne, postupnými krokmi sa dostávať k tomu cieľu a prinášať obete. Ja si pamätám, ako moji rovesníci chodili na rôzne párty, oslavy a ja som nemohla ísť, pretože som mala nejaký ligový zápas alebo turnaj. A ja som vedela proste, že tam nepôjdem a toto bola tá moja obeta. Že ten šport, proste všetko som obetovala k tomu športu. Dobre fungujúci tím. Je dôležité, aby tím bol harmonický a flexibilný. To znamená, že ak má športovec nejaký cieľ, ak má tréner, rodič nejaký cieľ, tak je dôležité, aby sa stretli v nejakom bode a aby ťahali za jeden povraz. Postoj víťaza, je to vlastne samotné uvedomenie si, ja to dokážem. Viera v seba samého, pretože najprv sú myšlienky a potom je ten výkon. Komplexný tréning, víťaz trénuje komplexne, nič sa nepodceňuje. To znamená, že je dôležitá technika, je dôležitá kondícia, regenerácia, mentálna príprava a skvelý športovec pozná svoje telo. To znamená, že ak napríklad cíti, že môže sa niečo stať s jeho telom alebo s nejakou časťou tela, tak radšej je trpezlivý a nejde do toho risku. A toto vlastne môže oddeliť toho víťaza od toho porazeného. Potreba mentálneho tréningu. Nie každý športovec si uvedomuje, že ak sa stretnú dvaja súperi, ktorí sú rovnako fyzicky, technicky, takticky zdatní a pripravení, tak vyhráva ten, ktorý je silnejší v hlave. Povzbudivý sebahovor. Po nevydarenom zápase či turnaji mnohí športovci podliehajú panike a obviňujú sa a znižujú vlastné sebavedomie. Vtedy je čo najskôr potrebné zmeniť ten sebahovor na pozitívny, taký, ktorý dodá sebavedomie a rýchlejšie sa vráti do toho tréningového procesu a maximalizuje ten svoj výkon a poučí sa z tej prehry. Športový exhibicionizmus, možno to znie zvláštne, to slovo alebo to slovné spojenie, ale je to niečo, čo posúva športovca, motivuje v tréningu a výsledky sú sladkou odmenou. Môže byť pocit, odmena, chvíľa, kvôli ktorému dokáže športovec naozaj tvrdo trénovať a prinášať obete. Môže to byť strelný gól alebo obyčajný pocit. Ja som to napríklad mala tak, že som sa tešila, keď som hrala v základe a ten gól som dala a potom vlastne ma vyhlasoval ten komentátor. Toto bol pre mňa ten pocit, ktorý ma tak poháňal. Zároveň taký tímový pocit bol ten, že keď sme vyhrali, tak sme sa poďakovali fanúšikom a spoločne sme si zakričali, že sme vyhrali. Ja sa vás teraz chcem spýtať, tí, čo ste dali, že športujete, tak čo vás tak poháňa v tom tréningu alebo v tom zápase? Čo by ste povedali?
môžem, tak pre mňa je to asi potreba nejakého vyťazenia nad sebou. V podstate, preto som dal 9, lebo moje ciele sú síce ultramaratóny, ale vlastne nezávodím a akurát je to pre mňa o tom, že som si vybral jednu oblasť života, to je pre mňa, akurát by som v širšom zmysle zdravie. A v rámci zdravia potrebujem robiť šport a v rámci toho som si vybral najjednoduchší, kde mi stačí na dobu topánky. Takže praktický dôvod, prečo som si vybral beh. A vlastne ten pocit toho seba zlepšenia. A potom samozrejme také tie veci, že idem do prírody a mám čas na nejaké vzdelávanie a zamyslenie a všetko možné iné. Taký nejaký, dá sa povedať, relax, ale to najväčšie na tom je, že skutočne viem vidieť, že som lepší, ako som bol včera a vidieť ten progres dopredu. Super. Ďakujem ti pekne. Je ešte niekto, čo chce povedať? Dobre. Poďme sa posunúť ďalej. Teda desiatka je vzor. To znamená, že skvelý športovec s takou mentalitou víťaza málokedy odmietne prosbu, autogram alebo rozhovor. A takýto vzor alebo takýto športovec môže byť vzorom pre deti. A každý má alebo možno mal v minulosti vzor, ktorému sa chcel podobať alebo sa chcel priblížiť. Niekto má jeden vzor, iný si môže vyskladať z viacerých ľudí taký jeden svoj ideál. A čiže vzor môže ale inšpirovať aj v dobrom, aj v zlom. To znamená, pretože nikto nie je dokonalý. A teraz vás poprosím, aby to bolo také možno rýchlejšie, do chatu napísať, že kto si myslíte, alebo kto je pre vás taký vzor. Buď to môže byť váš vzor, alebo niekto, kto si myslíte, že by mohol byť vzorom pre ostatných. Napíšte mi do chatu nejaké meno, ktoré vás napadne, že možno keď ste boli malí, ste ho považovali za vzor, alebo teraz ho považujete za vzor. Je taký niekto? Okay. Čiže skôr asi teda nemáte, ako máte. Andrej. OK, super. Dobre. Ak teda nikto nemá už Michael Jordan. Super. Dobre. Dobre, poďme sa posunúť ďalej. 11. Ochota pomáhať. Aj toto je znak mentality víťaza. To znamená, mnoho športovcov sa snaží pomáhať cez rôzne nadácie a túžba pomáhať pramení aj z tej potreby podeliť sa o svoj dar, o svoj úspech. Dobre, dáme si teraz také krátke cvičenie. A čo ťa na tvojom športe baví? Je dobré, ak si športovec raz za čas spraví inventúru vlastných motívov a radostí, ktoré robia tento šport príťažlivý. Teraz vás poprosím, nakreslite si také slnko na papier, ak máte pri sebe papier. Vidím, že Michal hľadá niekde papier. Možno som mala na začiatku povedať, aby ste si pripravili papier. Dobre, tak kto si pripravil papier a pero, tak nakreslite si také slnko, kde do stredového kruhu napíšte svoj šport, ktorý robíte. Môže to byť akýkoľvek šport, môže to byť nejaká činnosť, ktorú robíte v tom športe, ale mal by to byť proste šport. Tých lúčov si tam môžete dať koľko chcete, 4, 6, 8, je to na vás. A napíšte si ku každému lúču, čo vás na tom športe najviac baví a motivuje. Čiže ku každému jednému lúču si napíšte ten zmysel, prečo to robíte, čo vás poháňa dopredu.
Každý to má ináč, čiže je to úplne v poriadku, ak tam budete mať čokoľvek, je to len a len vaše. Niektorých vás nevidím, tak neviem teda, že či už to máte alebo nie, tak skúsi mi povedať, že áno, mám, aspoň. Jaroslav, vidím, že kýva hlavou, že mám, super. Ja mám tiež. Dobre, super, ďakujem. Čiže ak máte tieto motívy alebo to, čo vás vlastne k tomu športu tak ťahá, tak skúste si ich zoradiť od takej najdôležitosti, od 1 po to číslo, koľko lúčov ste si dali. Čiže od najdôležitejšieho po najmenej podstatné. A ten oblak tam je vlastne na to, že u každého športovca môže existovať aj taká negatívna motivácia, to znamená niečo, čo odrádza. Napríklad, uvediem vám príklad, napríklad keď niekto pláva, tak môže odradzovať studená voda, hej, že musí skočiť do tej studené vody, alebo ranná studená sprcha, alebo časté choroby, čokoľvek. Dobre, ak ste to napísali všetci, tak teraz vlastne vidíte svoje motívy a čo vás vlastne ťahá dopredu. Čiže keď niekedy budete chcieť s tým skončiť, tak si môžete pozrieť na svoj papier, čo ste si napísali, že prečo to vlastne robíte a čo vás k tomu športu ťahá a naplňa. Dobre, poďme sa posunúť ďalej. Technika, vizualizácia. Ako som na začiatku hovorila o tej technike, ktorú som vlastne využila v tej plážovej hádzanej, tak vám niečo o nej teraz poviem. V 60. rokoch uskutočnil austrálsky psychológ Alan Richardson pokus na a rozdelil, no takto, aby som uviedla, prečo robil tento pokus. Chcel poukázať na efektivitu tvorivej vizualizácie. A rozdelil basketbalistov na 3 skupiny. Všetci títo basketbalisti hrajú proste basketbal, čiže majú znalosti, vedia techniku. Prvá skupina basketbalistov mala 20 dní hádzať na kôš. Každý jeden deň. Druhá skupina nerobili vôbec nič a tretia skupina mali si to len mentálne predstavovať, ako hádžu na kôš. To znamená, že loptu vôbec do ruky nechytili. Čo si myslíte, ako tento pokus dopadol? Kto bol najlepší z týchto skupín? Čo si myslíte? Čisto len tip. Žiadny. Dobre. Skončilo to vlastne tak, že tá prvá skupina zlepšili svoj výkon o 24%. Druhá skupina, samozrejme, keďže nič nerobili, tak páni nezlepšili. A tretia skupina zlepšili svoj výkon o 23%. To znamená, že len o 1% menej ako tí, čo reálne hádzali na kôš. A tento vlastne príklad sa stal štandardným príkladom v akademickej psychológii po celom svete. Táto technika, vizualizácia, je jedna z technik, ktoré sa používajú v mentálnom coachingu, mentálnom tréningu. A vizualizácia vám vlastne môže pomôcť dosiahnuť všetko, čo je vo vašich silách, či už na tréningu, alebo na pretekoch. A vysvetlím vám to na príklade. Predstavte si, že len si to predstavte, bežíte na bežeckých pretekoch a vám sa zrýchli tep. Hoci sa preteky odohrávajú len vo vašej mysli. Vizualizácia úzko súvisí s tým výkonom a počas tej vizualizácie prežívajú špičkoví športovci rovnaké telesné pocity ako počas skutočných športových výkonov, a to úzkosť, napätie, vzrušenie zo súťaženia.
dokážu si vlastne predstaviť štadión, dokážu si predstaviť, ako lopta dribluje, počujú, ako vracajú tí diváci. To znamená, že si naozaj dokážu vizualizovať čokoľvek. A táto vizualizácia vám môže pomôcť sústrediť sa najmä na tie oblasti hry či športu, ktorých sa potrebujete zlepšiť. Výhodou tejto techniky je to, že je možné mentálne, možné v predstihu mentálne trénovať náročné zručnosti a zdokonalovať sa v technike a dodávam to dôveru vo vlastné schopnosti. A nevýhodou tejto techniky je to, že ak budete v duchu trénovať nesprávnu techniku, hre sa zhoršíte. To znamená, že je naozaj dôležité vizualizovať si tú techniku, ktorú ste sa reálne už naučili robiť. Hej? Mnoho športovcov prišlo na to, že je veľmi účinné vizualizovať si dokonalý výkon bezprostredne pred súťažou. Hráči kolektívnych športov si vizualizujú správne pohyby, správnu techniku a lyžiari napríklad si vizualizujú bezchybný ten slalom. Tieto imaginácie vlastne nastavia myseľ na úspech a zabudnete vlastne na ten strach, zabudnete na to napätie a sústredíte sa na to dosiahnutie tých cieľov. Príklady z praxe. Ja vám poviem teraz také tri príklady zo športu. A prvý príklad vám uvediem z čias, kedy som aktívne hrala hádzanu. Pamätám si na zápas, kedy som svoju prvú šancu nepremenila. Nasledovala druhá moja šanca, ktorú som znova nepremenila. Ako som sa vracala do obrany, tak som premýšľala nad tým, čo som spravila zlé. Prečo som nedala do druhého rohu, prečo mi to brankárka chytila, mala som to hodiť niekam inám. A išli mi takto myšlienky a počas toho, ako som premýšľala nad tým, tak ma superka obišla a zase dostali sme gól a ja som z lavičky počula, ako kričí trénerka, čo som to spravila, keď ešte jednu chybu spravíš, pôjdeš sedieť. Ja som to mala tak v hlave a premýšľala som nad tým, aby som tú chybu nespravila, že som reálne tú chybu spravila a išla som sedieť. A s odstupom času a nabratých skúseností viem, že ako som hovorila o tom umývaní zubov, že je naozaj dôležité byť v tom prítomnom okamihu, tak je naozaj dôležité sústrediť sa na to, čo sa deje tu a teraz. V tom športe to je tak, že napríklad, keď ste spravili už tú chybu, tak ste ju spravili. To znamená, že už ju nevrátite späť, a je naozaj dôležité sa potom vrátiť na tú techniku, čiže fokusovať sa na to. A my sme práve skončili. Sekundičku. Prepáčte, Tomáš, počuješ ma? Áno, počujem. Pokojne dokončí vetu a potom ju zavriem, dobre? Mm-hmm. To zavriem. Dokončí tú myšlienku. Ďakujem, ďakujem. Čiže, aby som teda dokončila tú myšlienku, tak je naozaj dôležité zostať v tom prítomnom okamihu a keď ste tú chybu spravili, tak ju už nevrátite. To znamená, že nejde o to nerobiť tie chyby, ale naučiť sa na ne správne reagovať. To znamená, čím skôr ich príjmete, tým skôr sa budete naspäť vedieť koncentrovať a dostanete sa naspäť do toho zápasu. Tak keďže ďalej už nemôžem ísť, tak vám ďakujem všetkým za pozornosť. Chcela som ešte, čo si odnášate z tejto prednášky, ale žiaľ na to čas nemáme. A ak by ste teda mali nejaké otázky, pripomienky, tak môžete na mňa potom smerovať. Ďakujem za pozornosť. Bolo to úžasné, Klaudia. Ďakujeme. Ďakujeme. Vidíme sa v hlavnej miestnosti. Ďakujem. Thank you.